preč. Wow. Poštovať nôžky. Aha. Ešte budú 3. Aha, to je heveňovka. Hej. Čau, Lukáš. Som posledný! Nepoď, tak ešte ty dievčiny pôjdu. Jo. Čo poďme? To si nejako kedy si už plánoval. Nech skoro. Dajte si to robím srandu, že čo? Čo poviete po dnešnom výstupe? Pozri sa, čo nás čaká. Oho! Aby keď si padala vy. Aby keď sme padali, tak aby nás to mal zachytiť. Jasné. Počúva sa človek nezbaví zase. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kusov nás je. Ďaleko pred nami. Aha. To sú šikovní rýchli, čo? Oni majú rýchlejšie nožičky. Oni sú domáci, oni poznajú skratky. Otázka ešte, ja som ju ignoroval. Hej, Aj keď akože mi to prekážalo. že to také asi jediná možnosť, že proste čo najviac o tom človek ví. Áno. Kráti si to dole. Ja ho zahodím. Hej, že mi držal a že sa druhou rukou držal stola. Či mi vlastne, keď som sa obrátil. Ale to musíš prebehnúť čo najrýchlejšie, vieš? Ale to nie je zlychala, ja som si to uvedomil. Hej, častejšie ste spolu. Hej, a ty častejšie ste. Dokonca on je to prvý človek, ktorého ráno vidím, lebo má hýbu rovnou umrť. To je teda nezavidenia hodná situácia. Ale presne, jak si povedal, že je to aj dobrá výzva, vieš, že... Hej. Pačky. To je dobré. Teraz, že... Nie, čo si... Trošku sa schladí. Ale... To cca sa mi nepáči. Cca chvíľka. Ale tá tvoja, alebo tá moja krátka. A ty? Čo? Počítaš? Nie. Ja. Tak ani teraz nie je posledný. Nie. Tak ty máš Ja hovorím, že tretí. Nie? Prečo? Postupne sa tie ťahy alebo tie manévre na tom hodobnom nástroje tak asi najlepšie naučiť. Keď hráš aj keď na chvíľu trochu. Zastudoval, ja som študoval elektrotechniku. To môžeš ísť do stred. Môžem, ale zase až taký dobrý chalný nemám. Stator, motor, rotor. Popravici, poravici.
ale... Robíš brzdu, Lukáš? Áno. Koľko je Orava od